Keď Boh z rája vyhnal Adama a Evu, myslel si, že sa ich potomkovia už budú rozhodovať správne a svedomito. Ale aj napriek tomu sa niektorí ľudia rozhodli, že sa budú stretávať a budú súťažiť v tom, kto fyzicky napadne viac ľudí. Takže, dnes si ideme nazbierať nejaké body tým, že zbijeme ľudí. Nezabudnite, že za starší dostanete viac. Hej, vidíte tam tú babku? Je dosť stará. Tak by sme ju mohli zbiť. Kto sa to ujme? My môžeme. Tak choďte. No čo, pani, neládzeme, nohy bolia. Prosím, prestaňte. Čo to robíte? To si vôbec neuvedomujete, že robíte zle starým ľuďom? Radšej choďte do kostola na spolek. Ja by som... Riko, poď, porieším. Stranu. Všetci utekali domov, ale jeden z nich to mal trochu inak ako ostatní. Pane Bože, čo mám robiť? Ja neviem, prečo to robím. Bojím sa, že keď budem chcieť odísť, tak ma zbijú. Pane Ježišu, prosím za tých mládencov. Odpusť im, lebo nevedia, čo robia. Oni nie sú zlí, len nevedia, ako ich máš rád a že ich má vôbec niekto rád. Príjmi moje modlitby a moje utrpenie za nich. O týždeň neskôr sa gang zase stretol. Čaute, chlapci. Dnes mám tu spreje, hej? Spravíme s tým radšej niečo. No mohli sme niečo nasprávať na kostole, ale... Dobre, ale dávajme si pozor. Poďme. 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 Neznášam tých pán božkárov. Bože, zhrešil som proti Tebe. Nie som hoden volať sa Tvojim synom. Daj mi silu, ako dokázať zmeniť kamarátov a doviesť ich k Tebe. Amen. A tak sa spustila reťaz, ktorá pritiahla blúdiacich mladých ľudí k láske, ktorou je Ježiš. Modlitba neznásilňuje človeka, ale dokázala svojou vytrvalosťou prelomiť putá, ktoré zväzovali týchto mladých ľudí. Spoznali, že nikde má väčšiu lásku ako ten, kto položí svoj život za priateľa. Silou modlitby spoznali, kto je ich priateľom a postavili sa na stranu dobra.